Ja sa vrátim krátko do histórie, možno si ešte niektorí pamätáte. V 80. rokoch, ako sa robili štatistiky na železnici, cestovné listky sa predávali ako malé kartičky, ktoré na konci dňa pokladnička spočítala a mali sme štatistiku o tom, koľko ľudí cestovalo a tie kartičky boli rozdelené do vzdialenosti, takže sme vedeli povedať aj, aký výkon títo ľudia urobili. Bolo to veľmi zábavné, v okamihu, ako ste potrebovali napríklad polovičný listok, zobrali sa nožničky, kartička sa prestrihla, polovica sa nechala v pokladni a polovica sa dala cestujúcemu a vedeli ste, že k tomu ste mali adekvátnu tržbu. Samozrejme, s niečím takýmto sa veľmi nedalo plánovať, že odkiaľ kam majú chodiť vlaky, kedy ľudia potrebujú cestovať. A s nástupom IT, samozrejme, železnice začali riešiť modernejšie spôsoby predaja. Slovenským železniciam sa podarilo nabehnúť na kompletnú elektronizáciu predaja od roka 2007. Tam na obrázku vidíte komplexné vybavenie cestujúcich, čo je vlastne systém bežiaci na staniciach. A pod tým je, pod displejom vidíte prenosnú osobnú pokladňu, čo je zase systém, ktorý používajú sprievodcovia vo vlaku. Takže od 2007 o každom cestujúcom máme elektronický záznam, odkiaľ, kam, kedy cestoval. Žiaľ, pri tom, jak sa investovalo do systémov, sa už nenašli peniaze na to, aby sa investovalo do nejakého spracovania dát, takže mali sme len štatistiky, ktoré vyzerali nejak takto, ako vidíte na obrázku, teda sumárne štatistiky, kde ste vedeli vytiahnuť za niektorú reláciu, akí cestujúci vám tam cestujú v priebehu mesiaca, prípadne ste sa vedeli pozrieť na hraničný priechod, koľko ľudí teda prechádza. Toto bola taká užitočnejšia štatistika pre plánovanie, vyťaženosť traťových úsekov, kedy vám ten systém vedel tie listky rozhodiť na jednotlivé traťové úseky, z čoho ste potom mohli robiť práve takéto mapy, že kde máte najviac cestujúcich a porovnávať ich s počtom vlakov. Ale to bolo tak všetko, čo sme mohli robiť. Žiaľ, začali nás zaujímať ďaleko hĺbšie otázky. Odkiaľ, kam ľudia cestujú, kedy potrebujú cestovať, čo sa stane, ak zruším vlaky na nejakej vedľajšej trati, kedy mám vyšší dopyt, kedy treba vo vlaku ponúknuť lepšiu cenu, aby som do neho dostal cestujúcich, lebo je slabo vyťažený. Hej. Navyše, objavili sa tu nové výzvy na trhu, ako je bezplatná preprava, kedy sme oveľa viac nútení plánovať kapacity. Prichádzajú ďalší dopravcovia, ktorí nielenže nám konkurujú, ale dostávajú aj výkony od štátu a budeme musieť spoločne koexistovať, pričom štát chce, aby cestujúci, keď si kúpi jeden lístok, mohol ho použiť v celom stave na ktoréhokoľvek dopravcu. To znamená, že budeme potrebovať tieto peniaze utržené za cestovné lístky rozdeliť na jednotlivé vlaky jednotlivých dopravcov. Prichádzajú integrované dopravné systémy, ako teraz máme v Bratislave, kde potrebujete znova rozdeliť tržby medzi viacerých dopravcov. No a taktiež od roku 2012 štát presadzuje taktový grafikon, ktorý znamená, že vlaky chodia v pravidelných intervaloch, ale to znamená aj v časoch, keď je menší dopyt. Takže treba začať viac robiť v oblasti marketingu z hľadiska podpory dopytu v tých slabších časoch a presunúť čas dopytu z času špičky do sediel. V 2013 roku, keď som sa vrátil na železnicu zo súkromnej sféry, tak som sa rozhodol, že teda začneme hľadať odpovede na tieto otázky. Začali sme tým, že sme požiadali nášho dodávateľa IT systému, aby nám vytiahli súrové dáta, tak ako sú uložené v predajnom systéme. Hodili sme ich do databázovej aplikácie FileMaker a tam sme začali robiť selekty, z ktorých sme potom cez kontingenčné tabulky robili nejaké výstupy. Tu vidíte výstup trate Banská Štiavnica, Hronská Dubrava, je to maličká odbočná trať na strednom Slovensku. A vidíte, čo sa stalo na tých číslach, keď tam bolo zrušené zastavovanie v rýchlikov v stanici Hronská Dubrava, kde sa tá trať pripája k celej celoslovenskej sieti. Proste radikálny úbytok cestujúcich, ktorých nebolo až tak veľa na úseku Štiavnica-Bratislava, ale tým, že je to veľká vzdialenosť, tak vlastne tvorili takmer polovicu tržieb na tej trati.
Hej? A len tým, že tie rýchliky tam prestali zastavovať a tí ľudia si museli nájsť iný spôsob, tak tržby na tej trati išli za toto sledované obdobie z 10 000 € na 3 700 €. Hej? Je to veľmi časový, veľmi krátky časový úsek, kedy sme to porovnávali v roku 2012 oproti roku 2013. Pripravenie tejto tabulky aj s grafmi nám trvalo asi pol dňa. Hej. Keď si predstavíte, že máme okolo 600 staníc, kde dnes obsluhujeme vlakmi obyvateľov, tak je to proste strašná robota a robiť s takýmito dátami. Takže sme začali hľadať riešenia. A to riešenie bol systém na spracovanie proste veľkého objemu dát. Trojične sme aj našli po výbere niekoľkých ponúk, po výbere z niekoľkých ponúk. Dnes na tom riešení máme uložené 205 miliónov záznamov od roku 2010, ktoré vlastne sú rozdelené do 100 000 unikátnych relácií. Za tým sa skrýva 300 miliónov ciest cestujúcich a každý záznam má až 139 polis, z ktorých vieme ťahať dáta, napríklad ktorá pokladnička v ktorom čase na ktorej stanici predala ten konkrétny lístok. Veľkým benefitom bolo, že riešenie bez toho, aby sme na začiatku do toho dávali nejaké peniaze, sme mohli odskúšať. Hardware nám bol poskytnutý formou virtual machine, dostali sme licenciu Vertiky na obdobie testu, plus nerobíme teda len s Vertikou, ale využívame k prezentácii dát software Tableau a dáta z predajného systému boli vyexportované vo veľmi hrubej forme bez nejakej špeciálnej úpravy behom jedného týždňa. Behom toho mesiaca, ako sme to testovali, ľudia dokázali na tom analyzovať to, čo urobil vstup konkurencie na trati Praha-Košice. Analyzovali sme dáta o tom, ako sa zmenili prepravné prúdy po zavedení bezplatnej prepravy. Na základe toho sa ihneď upravovali kapacity a analyzovali sme vplyv bezplatnej prepravy na obsadenie IC vlakov, kde bezplatná preprava neplatí. Hej. Výsledok bol, že analytický tím dokázal robiť štatistiky v priebehu dňa až dvoch dní, kým predtým na to potreboval týždeň až týždne. Hej, pretože niekedy museli čakať aj na dobehnutie dát do iných systémov. Ďalej, dokážeme ďaleko presnejšie popísať, prečo sa nám niekde menia počty cestujúcich. Máme nové druhy analýz, kde napríklad vieme povedať, že niekde nám dneska nestíha personál kontrolovať lístky a dochádza tam k únikom tržieb, takže vieme tam posilniť kontrolný personál a takisto na staniciach dneska máme presnejšie analýzy pre plánovanie predajného personálu. A ako som spomenul, skrátenie prípravy analýz a návrhu opatrení z týždňov na dni až hodiny. Dnes pracujeme len s predajným systémom KVC, teda s dátami, ktoré vznikajú pri predaje lístkov. Do budúcnosti ale chceme pridať prenosné osobné pokladne a ďalšie dáta. A tu je niekoľko ukážok, ako vlastne vyzerá práca. Pre informáciu, tieto grafy, ktoré vám tu teraz ukážem, som včera pripravil za 15 minút. Hej. Tu vidíte na prvom grafe relácie medzi jednotlivými regiónmi Slovenska, počet cestujúcich, ale hneď na druhom grafe je, ako sa to prejavuje na tržbách. To znamená, že keď máte niekde veľa cestujúcich, nemusí to znamenať automaticky veľké tržby. Na tomto grafe vidíte geografické zobrazenie, odkiaľ cestujú cestujúci z ktorých regiónov Slovenska. Tu je podobné zobrazenie, ale numericky, s tým, že viete veľmi rýchlo zmeniť napríklad škálu, na ktorú sa chcete pozrieť z 5 rokov na 3 dni. Hej. To sú vyslovene sekundové záležitosti. A toto je analýza niekoľkých relácií, kde vidíte od roku 2010, ako tam rástli cestujúci. Napríklad ten tretí riadok, tam vidíte v rokoch 2012-2013 pokles cestujúcich, pretože rýchliky, ktoré premávajú na tej trati,
prestali zastavovať v tej konkrétnej stanici. Riadky nad tým sú zase koncové body tej trate, to znamená, že cestujúci tam viac menej rastli alebo sa prelievali medzi dvoma tarifnými bodmi, ale v stanici, kde prestali zastavovať rýchliky, ľudia poklesli a v roku 2014, keď rýchliky opäť sme začali zastavovať v tej stanici, tak tam ľudia začali narastať. Dole vidíte zase analýzu dvoch oblastí Slovenska, medzi ktorými vzniklo v roku 2013 priame spojenie. Proste dovtedy, ak ste tam chceli ísť, museli prestupovať. Vďaka tomu, že vlaky sa začali ťahať priamo, tak sa tam dosiahli až 5-6 násobné narasty počtu cestujúcich a plus v roku 2015 po zavedení bezplatnej prepravy tam bol ďalší narast cestujúcich. Pokiaľ vám nestačí takýto graf na kvartály, jediným klikom a za 2 sekundy ho máte zmenený na mesiace. Toto je proste úžasné na tomto riešení, že pokiaľ váš šéf povie, že chcem to teraz vidieť inak, stačí vám zmeniť 2-3 hodnoty vo vstupných parametroch a máte presne to, čo potrebujete vidieť. Ďakujem veľmi pekne za